Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Som nesmierne rada, že vám dnes môžem predstaviť ďalší háčkovaný kúsok pre našich najmenších. Tieto háčkované detské čižmičky zohrajú aj tie najmenšie nožičky. Vo videonávode háčkujem na vek 3 až 6 mesiacov a veľkosť výslednej čižmičky je približne 10 cm. Ale zdôrazňujem, že záleží od priadze a aj spôsobe háčkovania. Rozpis na menšie či väčšie veľkosti nájdete v odkaze pod videom. Budete potrebovať vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko, pevné očko, krátky, polodlhý a aj dlhý stĺpik. Všetky tieto základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Vrchná časť čižmičky je háčkovaná tzv. Krokodílym vzorom. Je na vás, akú výšku si zvolíte. Taktiež môžete použiť rôzne farebné kombinácie. Už teraz sa teším na vaše výtvory a preto sa mi nezabudnite pochváliť prostredníctvom sociálnych sietí. Ale dosť bolo rozprávania. Poďme sa spoločne pustiť do práce. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to priadza 97% akryl, 3% lesklého vlákna. Toto je 50 gramové klpko. Odporúčaný háčik 4 mm. Hrúbka je DK, čiže double knit, alebo trojka light. Čiže priadza. Budeme potrebovať približne 40 gramov priadze. Takže priadza, ďalej budeme potrebovať 3 mm háčik, nožnice, ihlu na zapracovanie a v prípade potreby nejaké značkovače. Ak toto všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a na túto veľkosť budeme potrebovať 14 reťazkových očiek. Takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 reťazkových očiek. Ideme na prvý riadok. 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. A do 4. očka, teda od háčika, pretože toto máme teda ten prvý dlhý stĺpik, do 4. očka urobíme ešte 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Čiže na tejto strane a potom aj na tejto druhej strane si budeme vytvárať oblúčik. Toto bude vlastne bočná rovná časť. Teraz budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do nasledujúcich 12 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teraz tu si môžeme dať do toho prvého, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Čiže označím si 12 očiek. Prvé očko a posledné očko. To kvôli tomu, ak by ste robili inú veľkosť, čiže tú bočnú stranu. Čiže záleží, akú dlhú budete mať vlastne tú reťazku. To prvé a posledné očko bude tvoriť oblúky a toto vlastne bude bočná strana. Čiže do prvého a do toho posledného z tých 12, alebo keď budete mať 10, keď budete mať 8, to je jedno. Do prvého a do posledného si dajte značkovač. Teraz do tohto posledného očka urobíme 7 dlhých stĺpikov, čiže vytvoríme oblúčik. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7. Budeme pokračovať po spodnej časti reťazky, čiže tu, a budeme robiť zase do nasledujúcich 12 očiek po jednom krátkom stĺpiku. Raz, dva, tri. Takže ideme. Jeden. Toto si môžeme zaháčkovať rovno, aby sme to nemuseli potom zašívať. Jeden. A hneď do toho prvého si môžeme dať značkovač, čiže začiatok tej bočnej strany. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Čiže aj tu do posledného očka si dám značkovač. Čiže zase toto mám bočnú stranu. Tu mám jednu, tu mám druhú bočnú stranu a sem do tohto posledného očka, tu, do neho ešte urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2 a spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Čiže tuto už mám dlhý stĺpik, čiže sem. Takže prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do toho istého očka. Teraz do týchto nasledujúcich dvoch očiek, čiže pokiaľ prídeme k značkovaču, budeme robiť po 2 dlhé stĺpiky. Takže do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Takisto do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Prišli sme k značkovaču. Teraz budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku, čiže od značkovača k značkovaču. Nezabudnúť potom vrátiť naspäť značkovač, čiže ideme. Vrátim naspäť. A zase tých 12 dlhých stĺpikov robím. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aj to do 12. Čiže zase sme si spravili bočnú stranu a ideme robiť oblúčik a budeme robiť po 2 dlhé stĺpiky do každého očka, až prídeme zase k značkovaču, čiže celý ten oblúčik po 2 dlhé stĺpiky. Čiže prakticky 7 krát robíme po 2 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3, čiže robíme po 2 do každého očka. Tu máme 2, tu máme 2, tu máme 2. Pokračujeme ďalej.
2 a teraz sme prišli k značkovaču a znovu urobíme tých 12 dlhých stĺpikov. Čiže od značkovača k značkovaču. Jedenáct, 12. A znovu po 2 dlhé stĺpiky do každého očka, čiže do tých posledných 2 očiek. 1, 2. Do jedného očka. Takisto aj do toho posledného 2 dlhé stĺpiky. A spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Takže máme už aj druhý riadok hotový. Ideme na tretí riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko a krátky stĺpik do toho istého očka. Do ďalšieho očka pôjdu 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A do ďalšieho očka krátky stĺpik. A do ďalšieho 2. Čiže striedame 1 a 2 krátke stĺpiky, až prídeme k značkovaču. 1 a do ďalšieho 2. Čiže takto. Teraz budeme robiť. Ideme od značkovača a budeme robiť krátke stĺpiky a do týchto posledných dvoch urobíme polodlhé stĺpiky. Čiže keďže tu mám 12 očiek, tak budem robiť do 10 krátke stĺpiky a 2 budú polodlhé. Keby sme tu mali 8, tak urobím do 6 krátke a do tých posledných 2 polodlhé a tak ďalej. Alebo keby ste mali väčšie, že máte napríklad 14 očiek, tak do 12 robíte po krátkom a do posledných 2 robíte polodlhé. Takže robím teraz ja 10 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a zostali mi tu teda 2 očka ešte a do nich urobím po jednom polodlhom stĺpiku, čiže 2 do 2 očiek po jednom polodlhom stĺpiku, čiže 1 polodlhý stĺpik a do ďalšieho očka 1 polodlhý stĺpik. Vrátim naspäť značkovač. Ideme robiť oblúčik a budeme striedať 1 a 2 dlhé stĺpiky. 1 a 2 dlhé stĺpiky. Takže ideme do ďalšieho očka, pôjde 1 dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Čiže 1, 2 a znovu do ďalšieho 1, do ďalšieho 2. A tak si prejdeme celý oblúčik. Až prídeme vlastne k tomu značkovaču. 1 a 2. 1 a 2. 1 a 2. 1, 2. Jeden a 2. Takže takto. A teraz. Tu sme mali 2 polodlhé stĺpiky, čiže aj tu spravíme do 2 očiek po jednom polodlhom stĺpiku. Čiže 1 polodlhý stĺpik. Vrátim naspäť si značkovač.
a do ďalšieho očka pôjde druhý polodlhý stĺpik. Aby sme to mali rovnako na jednej a na druhej strane. Teraz budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k značkovaču. Ja tu mám 10, čiže do 10 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vrátim naspäť značkovač. Teraz budeme zase striedať 1 a 2, 1 a 2, ale krátke stĺpiky, tak ako sme robili tu. Čiže do ďalšieho očka 1 krátky stĺpik, do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. A zopakujeme ešte raz. Do ďalšieho očka 1 krátky stĺpik, do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. No a spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika, ale zoberieme iba toto zadné očko. Čiže iba do toho zadného. Dobre to vidím. Toto je celý krátky stĺpik. Tu mám raz, dva, jeden, raz, dva, jeden, raz, dva. Jedným sme začínali. Čiže tu, ale do tohto zadného očka tu zoberiem. Iba to spojím do toho zadného očka. Čiže máme raz, dva, tri. Tretí riadok hotový. Takto nám to vyzerá. Toto je naša podrážka, čiže ten spodok. Teraz ideme robiť bočnú stranu, čiže ideme dohora. Preto sme to spájali do zadného očka, pretože tento ďalší riadok budeme robiť iba do zadných očiek. Čiže na začiatku 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik a budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého očka dokola. Ale robíme len do zadných očiek. Čiže len takto. Tieto predné očka si nechávame, potom to budeme ešte obhačkovať. Takže robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Nezabudnúť potom aj, keď prídeme k tomu značkovaču, tak si prehodiť ten značkovač. Čiže mám tu značkovač do zadného očka a vrátim naspäť značkovať. Čiže pokračujeme ďalej a vidíme sa teda na konci. Robíme len po jednom dlhom stĺpiku do každého očka a berieme iba zadné očko. No a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do tretieho reťazkového očka. Takže prvý riadok vlastne z tej bočnej strany, už ideme takto dohora, máme hotový. Tu sme nechávali to predné očko. Takže ideme na druhý riadok z boku. Znovu 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik a budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku, až prídeme vlastne k značkovaču. Takže ideme po jednom dlhom stĺpiku. Teraz znovu budeme robiť od značkovača k značkovaču po jednom dlhom stĺpiku. Takže máme. A teraz ideme robiť vlastne tento oblúčik a tu ideme zužovať.
Ideme si to vlastne pomaličky uzatvárať. Takže budeme robiť do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Ďalšie dve očka, čiže ďalšie dva dlhé stĺpiky pôjdu spolu. Čiže jeden nedokončím, druhý nedokončím a prevlečiem sa všetky 3 očka. A zase do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Ďalšie dva dlhé stĺpiky spolu. Jeden, nedokončím, druhý a dokončím. Čiže cez všetky 3 očka. A znovu jeden do ďalšieho očka dlhý stĺpik a 2 dlhé stĺpiky spolu. 1, 2 a znovu do ďalšieho jeden dlhý stĺpik a celý ten obľúčik si tak prejdeme. Vlastne to robíme to jeden dlhý stĺpik a 2 dlhé stĺpiky spolu spravíme 7 krát. Takže teraz ide 2 spolu. 1, 2 a znovu dlhý stĺpik do ďalšieho očka a 2 dlhé stĺpiky spolu. Dlhý stĺpik do ďalšieho očka a 2 dlhé stĺpiky spolu. Dlhý stĺpik do ďalšieho očka a 2 dlhé stĺpiky spolu. Prišli sme k značkovaču, čiže takto, k tomto vyzerá. To je vlastne tá predná časť. Tu je zadná časť. Teraz budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku a celé si to prejdeme, až prídeme na koniec. Takže pokračujeme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Takže máme už aj druhý riadok z boku spravený. Čiže zatiaľ nám to vyzerá takto. Ideme na tretí riadok, jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka. A budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme k značkovaču. Čiže po jednom robíme krátkom stĺpiku. A prišli sme k značkovaču a teraz od značkovača k značkovaču máme stále tých 12 očiek, po prípade ak máte 10, 8 alebo máte 14, 16, neviem. Budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, ale do týchto posledných dvoch urobíme po jednom polodlhom stĺpiku. Čiže prakticky tak, ako sme tu narobili. Tu sme robili krátke stĺpiky a do tých posledných dvoch sme robili polodlhé stĺpiky. Takže idem. Ja mám 12, čiže do 10 urobím po jednom krátkom stĺpiku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A zostali mi teda, musia mi zostať dve očka, jedno druhé a do nich budeme robiť po jednom polodlhom stĺpiku. Čiže urobíme polodlhý stĺpik do ďalšieho očka a polodlhý stĺpik aj do ďalšieho očka. Znovu ideme zužovať túto prednú stranu a budeme teraz robiť opačne. Najskôr budeme dávať dva dlhé stĺpiky spolu, čiže 1, 2 a do ďalšieho očka dlhý stĺpik.
A znovu 2 dlhé stĺpiky spolu. 1, 2. A do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A tak si prejdeme celý oblúčik a znovu teda 2 dlhé stĺpiky spolu a do ďalšieho očka dlhý stĺpik. 2 spolu, 1, 2 spolu, 1 a ešte posledný krát 2 spolu. Čiže zase nám vyzerá tá predná časť takto. No a keďže tu sme mali 2 polodlhé stĺpiky, tak aj teraz tu dáme do 2 očiek po jednom polodlhom stĺpiku. Čiže tu sme skončili, tu máme značkovač. Takže tam, kde je značkovač, ide polodlhý stĺpik. Vrátim naspäť značkovač a tiež do ďalšieho očka polodlhý stĺpik. No a ďalej budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, vlastne až prídeme na koniec. Krátky stĺpik do každého očka. No a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže tu máme tretí riadok hotový. Takto nám to vyzerá. A ideme teraz na štvrtý riadok. Na začiatku reťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko, a krátky stĺpik do toho istého očka. A budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k značkovaču. No a prišli sme k značkovaču a teraz znovu. Do prvých 10 budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku a do týchto posledných 2 zase polodlhé stĺpiky. Takže ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znovu mi teda musia ostať 2 očka a do nich pôjdu po jednom polodlhom stĺpiku, čiže do ďalšieho očka polodlhý stĺpik a taktiež aj do ďalšieho očka polodlhý stĺpik. Zase ideme zužovať túto prednú stranu a budeme spájať 2 dlhé stĺpiky spolu a spravíme to 5 krát, čiže ideme 1, 2, prvýkrát, 1, 2, druhýkrát, 1, 2, tretíkrát, 1, 2, štvrtýkrát a ten 5. krát urobíme do ďalšieho očka a do toho polodlhého stĺpika, čiže tam, kde máme značkovač. Čiže tiež ešte 2 dlhé stĺpiky spolu. 1, 2. Čiže 5 krát sme dali 2 dlhé stĺpiky spolu. Teraz, keďže tu sme mali 2 polodlhé stĺpiky, tu sme doňho dali, dali sme spolu, tak do ďalšieho očka, už lebo do jedného dáme jeden polodlhý stĺpik. Takže do ďalšieho očka pôjde polodlhý stĺpik. A ďalej pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme na koniec.
Prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže spodnú časť čižmičky alebo papučky máme hotovú. Čiže takto nám to vyzerá. Čiže toto je základ vlastne tej čižmičky. No a ideme si teraz robiť ten vlastne krokodílí vzor. Ideme si robiť tú vrchnú časť. Teraz v tomto ďalšom riadku budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého očka, ale treba si ich rátať tak, aby ste mali výsledný počet očiek násobkom čísla 6. Takže ideme. 3 reťazkové očká nahrádzajú prvý dlhý stĺpik. Robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Až prídeme vlastne na koniec. A musíme mať v tomto riadku počet očiek násobkom čísla 6. Takže ja mám zatiaľ 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ideme ďalej. 7, 8, 40, 41. Tu by bolo 42 a tu by bolo 43. Ale keďže 43 nie je násobkom čísla 6, ale 42 áno, takže tieto dva dlhé stĺpiky dám spolu, aby som mala vlastne počet očiek násobkom alebo deliteľný číslom 6. Čiže dala som dva dlhé stĺpiky spolu. Ak by ste mali málo očiek, tak do posledného očka pridáte alebo pridáte do posledných dvoch očiek. Alebo uberiete tu dáte dva dlhé stĺpiky spolu a tu dáte dva dlhé stĺpiky spolu. Tak, aby vám vyšlo vlastne počet očiek, aby ste mali násobkom čísla 6. Takže ja som prišla na konci, mám 42 očiek v tomto riadku, tieto dva posledné dlhé stĺpiky som dala spolu, spojím pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Čiže toto je vlastne taký základný riadok, aby sme vlastne sa pripravili na ten vzor. No a ideme na samotný vzor. Na začiatku 3 reťazkové očká nahrádzajú prvý dlhý stĺpik, do toho istého očka dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko, dve očka preskočíme, 1, 2 a do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko, dve očka preskočíme, do ďalšieho očka dva dlhé stĺpiky. 1, 2. A znovu jedno reťazkové očko, dve očka preskočíme do ďalšieho, dlhý stĺpik. Čiže takto budeme striedať 2, 1, 2, 1 dlhé stĺpiky, medzi tým sú reťazkové očka a vynechávame vždy dve očka. Takže pokračujeme ďalej. Jedno reťazkové očko, dve očka preskočím do ďalšieho, 1, 2, do ďalšieho očka dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Jedno reťazkové očko, dve očka preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik. Takže pokračujeme ďalej a vidíme sa na konci. No a prišli sme na koniec. Čiže končíme dlhým stĺpikom, jedno reťazkové očko, dve očka preskočíme a spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Čiže striedali sme 2, 1, 2, 1. Takže prvý riadok zo vzoru máme hotový. Ideme na druhý riadok, jedno reťazkové očko. A okolo tohto prvého dlhého stĺpika z tých troch reťazkových očiek, tak to si to chytím, a okolo neho budeme robiť 5 dlhých stĺpikov. Čiže ideme 1, 2, 3, 4, 5, jedno reťazkové očko, takto si to otočíme, tu máme ten druhý dlhý stĺpik, okolo toho druhého dlhého stĺpika urobíme znovu 5 dlhých stĺpikov, čiže idem okolo, mám ten dlhý stĺpik, idem okolo neho, 1, 2, 3, 4, 5 a urobíme pevné očko do ďalšieho dlhého stĺpika. Čiže takto nám to bude vyzerať. Tu máme 5
dlhých stĺpikov, reťazkové očko, 5 dlhých stĺpikov. Znovu tu máme tie 2 dlhé stĺpiky a ideme okolo toho prvého 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. Jedno reťazkové očko. Otočíme takto. A máme tu druhý dlhý stĺpik. Okolo neho tiež 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. A pevné očko do ďalšieho dlhého stĺpika. Čiže už máme druhý. No a takýmto spôsobom vlastne pokračujeme ďalej a prejdeme si to celé dokola. Robíme 5 dlhých stĺpikov, reťazkové očko a 5 dlhých stĺpikov okolo vlastne týchto, kde máme 2. A do tohto jedného dlhého stĺpika robíme pevné očko. Takže pokračujeme ďalej a vidíme sa na konci. 1, 2, 3, 4, 5. A prišli sme na koniec, pevné očko do posledného toho dlhého stĺpika a taktiež spojíme pevným očkom vlastne do toho prvého dlhého stĺpika z tej šupinky alebo z toho oblúčika. Takže spojíme. Čiže máme druhý riadok zo vzoru hotový. Vzor sme opakovali rasne 2, 4, 6, 7 krát ho máme. Ano, čiže sme mali 42 očiek, deleno 6 je 7, čiže 7 krát sme opakovali vzor. Ideme na tretí riadok. Tretí riadok budeme robiť vlastne takisto, ako sme robili ten prvý riadok zo vzoru. To znamená na začiatku 3 reťazkové očka a do toho istého očka, tu, do ňoho, urobíme ešte jeden dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik budeme robiť sem. Do tohto priestoru vlastne tu sme mali dlhý stĺpik, čiže medzi tie 2 dlhé stĺpiky z predošlého riadku. A znovu jedno reťazkové očko a 2 dlhé stĺpiky, vlastne aké by sme robili na vrch toho dlhého stĺpika. Hej? Tu, kde sme robili to pevné očko. Čiže tam pôjdu 2 dlhé stĺpiky. Raz, 2. A znovu reťazkové očko a dlhý stĺpik sem. Reťazkové očko a 2 dlhé stĺpiky tu. No a pokračujeme dokola. Reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko a prišli sme nakoniec, spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Takže máme zase ďalší riadok hotový a ideme zase robiť tieto šupinky. Takže presne takisto, ako sme robili ten druhý riadok, jedno reťazkové očko a robíme 5 dlhých stĺpikov okolo toho prvého dlhého stĺpika. Raz, 2, 3, 4, 5, reťazkové očko a 5 dlhých stĺpikov okolo ďalšieho dlhého stĺpika. Raz, 2, 3, 4, 5 a pevné očko do ďalšieho očka.
do ďalšieho vlastne toho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže teraz nám tie šupinky vlastne budú vychádzať medzi. No a takýmto spôsobom pokračujeme ďalej. A pre túto veľkosť ja som urobila vlastne tieto oblúčiky. Som urobila vlastne 4 krát, čiže 1, 2, 3, 4. Keď chcete dlhšiu tú čižmičku, môžete si pridať, keď chcete kratšiu, môžete zmenšiť. Takže pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne na koniec a urobíte si teda tie dva riadky, prvý a druhý riadok zo vzoru a opakujeme 4 krát. Čiže aby ste mali tie lupienky alebo tie šupiny vlastne 4 krát. Takže vidíme sa až na konci. Raz, dva, tri, 4, 5. No, prišli sme na koniec. Spojíme pevným očkom teda do toho prvého dlhého stĺpika. Čiže máme raz, 2, 3, 4 krát tie oblúčiky hotové. Ukončíme. Čiže takto nám to vyzerá. No ideme si ešte uháčkovať túto spodnú časť. Čiže tu do tohto vlastne toho, to bolo to predné očko, doňho si nadpojíme priadzu cez základné očko. Priadzu prevlečiem, jedno reťazkové očko. A budeme robiť račie stĺpiky, čiže pôjdeme týmto smerom. To znamená, že robíme vlastne krátke stĺpiky, ale opačne, preto račie. Čiže do toho predchádzajúceho očka, čiže do toho, čo nám tu zostali tie očka doňho. Vložím priadzu, prevlečiem, krátky stĺpik a zase do ďalšieho. Čiže vraciame sa naspäť, ideme opačným smerom, robíme račie stĺpiky. Pokračujeme ďalej a celé si to prejdeme dokola. No, prišli sme na koniec. Ešte aj do toho, vlastne odkiaľ sme vychádzali. Tam bude vlastne posledný ten račí stĺpik. Končíme, pozašívame všetky konce. Takže máme hotovo. Rovnakým spôsobom si uháčkujeme vlastne aj druhú túto panočku, čižmičku. Takže hotovo.
Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a samozrejme budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zás a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!